Ahojte, dnes je streda? Áno, včera bol útorok. Ja som zistila, že video, ktoré som pre vás naplánovala, vôbec neodišlo. Takže dnes vám posielam video, ako som ja zrecyklovala acitko fľašu. Poďme sa spolu na to pozrieť. Zoberte si dienko, osnovné prúty. Tie prúty budú dlhšie na spodku aspoň o nejakých 7 cm od dna a na vrchu aspoň o 10. Tento postup, ktorý tu vidíte, toto je klasické začínanie košička. Teda zakladám tie prúty pred 2 za 1, nie pred 1 za 1, aby mi zostali trošička dlhšie, takže aby sa mi potom počas pletenia neplantali. No a tento spôsob môžete využiť potom na akúkoľvek fľašu, alebo na demižón, alebo aj na iné fľaše, ako ja teraz deklarujem, že acitková fľaša, lebo v podstate recyklujem. Ale ak máte demižón a ten sa nerecykluje, to je proste demižón. Ten už tú svoju funkciu má od začiatku danú. Takže si nastrčíte osnovy, založíte, upletiete 2-3 riadky, rozpletiete a vyťahnete z dienka, ako to vidíte vo videu. Vložíte túto acitkovú fľašu, zoberte si lepiacu pásku a prichyťte si s ňou tieto osnovné prúty o fľašu. Takto pekne po poradí to ide, prichyťte si ich. Môžete použiť aj inú lepiacu pásku, ale hlavne takú, aby sa vám potom ľahko odliepala, aby náhodou sa neštiepila, alebo teda neostávali kúsky na pedigu. Aj tak by ste ich prekryli tým opletaním, ale tam budeme pliesť šénou a mohlo by to byť vidieť. Tuto na spodku ja som zvolila takto pásku, že si to zachytím páskou, ale keď budete mať gumičku do vlasov, takú tú hrubšiu, takú tú látkovú, tak si to môžete prichytiť aj tou gumičkou. No a teraz pekne len po poriadku začnite opletať z tejto ušej časti smerom na širšiu. Toto sa robí ľahšie týmto opačným smerom, z užšej na širšiu, ako zo širšej na užšiu. Tam potom ten pedik odskakuje, alebo ide tak vyššie, takže tak tento spôsob je jednoduchší ako opačne. Pletiem to klasicky 3 prútmi pred 2 za 1, aby nebolo vidieť tú fľašu. Keby sme plietli 2 prútmi len striedavo, tak by mohlo byť vidieť, že presvitajú tie farby tam. Troška sa mi povolili tie osnovy, pretože podne takto pletiem, tak ich jemne vyťahujem. A to lepidlo ozaj drží len na takom kúsku tú osnovu, ale to nevadí, to všetko udržíte v ruke. Vôbec to není nejaký problém. Prestrčiť, vytiahnuť. Prestrčiť, vytiahnuť. Trošička to povoluje, takže dá sa to takto stiahnuť jak cop. Ešte dám pásku, nech to troška lepšie zafixuje. A znova pred 2 za 1. Pred 2 za 1. A vyťahnem.
Ono už keď to bude držať lepšie, keď aj zafixujem to dno, tak už to bude jednoduchšie. Tieto začiatky, je to také labilnejšie, trošička to beha. Dobre, takže toto máme upletené okolo hrdla. Dajte si dole tieto pomocné lepidlá a pásky, teda zatiaľ len na tom spodku. A namočte si pedík a dajte si dole na dno dienko. Na tom dienku, ktoré je pri hrdle, tam bolo 12 dierok a toto dolné dienko má 14 dierok. Takže teraz tie osnovy dávam tak, aby boli pol na pol z každej strany, 6 a 6 a medzi nimi mi zostáva taká medzierka. Do tej dám, do dolného dna tiež prestrčím odstrihnutú novú osnovu a hore ju zastrčím za chvíľu. Uvidíte ako. Teraz si povytiahnite všetky prúty ku hrdlu, aby vám to dolné dienko sa dalo zachytiť klasickým spôsobom pred 1 za 1. Ide to ľahko. Ten vrchný opletok, je tam 2, 4, 6, nejakých 7 riadkov, tak to vôbec není nejaký problém, že by vám to nešlo. A pôjde vám to, aj keď je ešte ten stred zalepený, lebo to není to tak silno. Takže takto. Teraz si prestrčte túto jednu osnovu, ktorá nám tam vznikla navyše. Vďaka väčšiemu počtu dierok na dienku. A prestrčte takto. Môžete si pomôcť aj šidielkom. Zase namočiť, ak vám to počas tohoto pletenia uschlo, a zastrčte si to takto podľa videa, ako klasické dno. Pred 1 za 1. A posledné dovnútra. Výborne. A teraz, ako vidíte, doťahujem to všetko, aby to bolo úplne dotiahnuté to dno na silu. Aby boli všetky osnovy vyšponované, natiahnuté. A tu si pri tej prídavnej osnove si pomôžte šidlom a kliešťami takými, ktoré nestrihajú, ale len tie stláčacie kliešte. A každú jednu osnovu si takto vyťahnite a zaistite, zafixujte. Aj túto pomocnú novú. Klieštiky šup, potiahnuť. Našponovať. A urobte si hneď takúto uzávierku za 1 dole. A jak vidíte, ešte stále došponovávam. Ešte každú jednu osnovu ešte potiahnem dohora a založím za 1 dole. Tak mám istotu zaistenia natiahnutých tých osnovných prútov. Prvé kolo hotové a teraz znova. Môžete ísť za 1 dole, môžete ísť za 2 dole. Už sa môžete rozhodnúť sami, ako to budete chcieť. Takto sa to ešte lepšie zafixuje.
A ako som už povedala, aj fľaše potom môžete takto opletať. Budete to mať jednoduchšie. Tam som ešte došponovala ten prídavný pedik a v podstate, keď som dokončila tú uzavierku, tak to bolo prekryté. To, čo tam vykúkalo. Dokončenie vrchného opletku. Dokončenie tejto uzávierky. Pomôžte si Duvilaxom. Namočte si len tak jemne prsty, pošúchajte medzi ukazovákom palcom a každý ten pedik, tak ako chytíte do ruky, tak sa na ňo naniesie trošička toho lepidla a prestrčte, zafixujte. Keď to uschne, tak to krásne drží. Není to tam vidieť vôbec, ale drží to veľmi dobre. A znova si doplete tento vrchný opletok. Ak chcete, tak si vyplete celú fľašu takto, od vrchu po spodok. Ja som zvolila aj šénu. To už máte dve technológie v jednom videu. A keď viete opletať a rozhodnete sa opletať, môžete si tam pridať aj farebný pedik. Všetky zbytky farebného pedigu. O to zaujímavejšia bude tá fľaša. Pred 2 za 1, pred 2 za 1, pred 2 za 1. Hotovo. Druhý, hotovo. Tretí. Hotovo. Založte si 3 prúty dole a klasika. Pred 2 za 1, pred 2 za 1 a 3 prútmi si to takto krásne oplete. Takisto ja som urobila len 3 riadky, môžete urobiť 5, 6, 10, koľko len chcete. Môžete urobiť od spodu do 3/4 fľašky klasicky takýto opletok a potom dajte 3-4 riadky šény. Môžete vypletať nielen pedigom, ale aj elhár šnúrov. Teraz už je to jednoduché. Odstrihnete si takéto krátke zbytky pedigu a povkladajte ich ako ďalšiu výstuž už ku osnovám, ktoré tam máte. Stačí takto pozastrihovať, pozastrkovať. Nemá to význam pevnostný, alebo aby to bolo pevnejšie, ale iba esteticky. Ak si tie končeky, ktoré budete zastrkovať hore-dole, namočíte predtým do Duvilaxu, nič sa nestane, bude to úplne v poriadku. Namočíte do Duvilaxu len ten koniec a zastrčíte, necháte chvíľku zaschnúť. Takže takto so šidlom si pomôžte, zastrčte. Vždy sprava zastrkujem ja trebárs, lebo keď aj pletiem potom opletok a ukončujem opletok, tak ho zastrkujem zase zľava, aby nám to tam nekolidovalo, ak budeme robiť nie takéto celozastrčené prístrčky, ale iba keď si budete robiť len nejaký kratší výplet so šénou. No, takže komplet, všetko pristrčené. Zoberte si šénu a
začnite takto opletať. Tu je výhoda to, že tá fľaša je mäkká, takže ja tak trošička zatlačím do tej fľaše tým ľavým prstom a pravou rukou to vytiahnem. Kým sa mi zachytia tie prvé riadky, tak ešte tak dávam pozor, ale už teraz môžem chytiť tú šénu a už ju len potiahnem. No a teraz pozrite, tuto pôjdete pred 2 a za 1, aby sa nám opletok striedal. A to vždy uvidíte, že už by ste išli do rovnakého prepletania, tak potom pôjdete pred 2. A bude vám to vytvárať znova 2. Bude vám to vytvárať také šikmé schodíky, akoby. Takže spodom, vrchom a znova pred 2. Prestrčte. A to už ide rýchlo. Fľaša je výborná, je litrová, je pevná a cez to všetko ľahká. A ešte bude navyše skrášlená, používaná ďalej a plus šetríme aj životné prostredie, pretože netreba ju vyhodiť, ale takto ju môžete používať. Vidíte, takýto šikmý vzor to urobí. Dá sa používať ďalej. Má výborný vrchnák, dobre drží. A keď si ju aj zoberiete niekam na kúpalisko alebo niekam, a že trebárs by ste išli s ňou aj do vody, tak bude plávať, není problém, pedik to vydrží. Aj to dno to vydrží, tam není problém tiež. No a už keď sa takto skrátila tá šéna, tak už môžete ísť špicom. Takto sa vám to bude ľahšie prepletať. Keď už pôjdete takto. Tam som sa pomýlila. Išla som automaticky, lebo som sa nepozerala. A tam, kde som mala aj spred 2, som išla pred 1, ale aspoň ste videli, čo to urobí, keď by ste išli, tak bude tam rovnaký opletok. Už mi toto zavádzalo pod rukami, tak som to ostrihala. Ak to ostriháte skôr, hneď ak dokončíte uzávierku, vôbec není problém. Zafixujte si ju Duvilaxom, aby vám pevne držala. Nadpojte. A znova, nakoľko je táto šéna, keď dávate novú, tak je dlhšia, ale za chvíľočku sa pekne obtočí a skráti a zase môžete robiť s tým krajom, tým špicom. Takáto fľaša mi trvala asi 2,5 hodiny opliesť. A už bude slúžiť minimálne 5 rokov. A má pevné dno, takže veľmi dobre bude stáť. Keď ju aj niekde položíte, nebude padať. Ešte navyše je aj skrášlená. Takto s pedigom. Môžete si ju opliesť farebne. Tú špirálu trebárs môžete vypletať farebným pedigom. To pred 2. Môžete tam urobiť kratší pedig a len ho tak nad to priložiť. Alebo si môžete brať farebné šény a farebnými nadkladať.
všetky zbytky môžete takto pomíňať. Tým pádom dáte veci, ktorá už doslúžila akoby, že už keď to acítko je vypité, tak v podstate už akože fľaša není na nič, ale ešte sa dá využiť. Na malinovky, na sirupy. Keď si zoberiete vodu do tejto fľaše, tak je veľmi dobre, keď sú fľaše buď modré, alebo keď nie sú priesvitné, aby na tú vodu nesvietilo slnko. Lebo tá priesvitná fľaša s vodou, to slnko na ňu pôsobí ako v skleníku, ako lupa. A urychľuje procesy všetkého. Procesy starnutia. Takže ešte aj túto výhodu má táto fľaša, že tá voda je tam krytá, zakrytá. No, za chvíľočku. Takto zastrčím koniec. A teraz už len tie nerovnosti, ktoré tam vznikli, si len pozriem a už len krátkými šénami takto prichytiť, zachytiť. Takisto, ak si tam pridáte trošička Duvilaxu, vôbec nevadí. A teraz, jak tam robím šidlom, tak si len dajte pozor, aby ste si náhodou tú fľašu neprepichli. Ešte sa budem musieť pozrieť na ďalšiu fľašu, že či sa ten zeleno-biely obal dá dať dole, že tá fľaša zostane len čisto biela. To mi ani nenapadlo pozrieť, ale teraz, jak to vidím, tak ešte keď budem mať ďalšiu prázdnu, tak sa na to pozriem a uvidím, že tak sa mi zdá, že to môže ísť dole. Takže tu už len sa pohrajte, poťahujte ten pedik, tie šény, ono je to mäkké, dá sa to. A prestrčte si tú šénu, takto zastrčiť, pokiaľ ide. A ešte na druhú stranu, ešte tam máme trošička oblúk, tak znova. Zastrihnúť pedik, potiahnuť, zastrčte dole, aby to nebolo vidieť a takto s krátkým pedigom preplette. Šidielko pomôže, poposúvajte tú šénu trebárs dole, pedik trošička hore. Zastrihnite, zastrčte a fľaša je opletená, hotová. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak bolo toto video pre vás hodnotné, dajte mi za ňo like, napíšte komentár, alebo video zdieľajte aj pre ostatných, ktorí radi pletú z pedigu. Ak ešte nie ste prihlásení na odber, prihláste sa teraz a ja vám každý útorok, teda s výnimkou dovolenky, pošlem nové návodové video. Do pletenia.